Von v snehu na tráve. Uložený v stýle. Pamätám si. A ja s Mixom aj s Jurom, Somár. Ja som chcel byť A Juro je napitý. Ale menej, ak tento. Ja som celý mokrý a zajebaný. Ale Ratnička čo hovorila, ty ho videla? Rasnička je v pohode. Ale ty nie. Ty si piču. Ona je vyprávanica. Tak on je debil. Je psa. Somár nerozprávali. Kto? Ja nie, no ty asi. Ja. Ja som bol ticho. Tak čo aj to? Ja pozerám tak na mňa. Somár. Ja si to zanedevil. A to si počul na spovedi? Kde som bol? Nikde, nechaj tak. Ja som nebol som, ja som nebol. Spadlo tebe, kamarát. Čo spadlo? To je upadol telefón. Ja viem. Neviem, či by som si nemohol dať tam niekde. Iba si pôjde na vecku a... Môže to zamknúť. Keď pojem na internet, počkaj. Čo? Ja ho upracujem, pojem na internet ešte na chvíľu. Dobre, treba ho potom udajem tam. Jasné. On si lahne, lebo on to ešte niečo, ide si ako ten svoj telefón. To je dobré ešte. No by nezačal upratovať naše veci. Tak. Počkaj. Kam ide? Kam ideš?